Jožko, počúvaj, čo sa mi včera stalo. Idem na pumpu natankovať si, natankujem si, idem si zaplatiť, ale víš, aký som? Kávička, bagetka, cigaretka, pumpárka, flirtíky. Vracel sa k autu a gáčo za mňou na mňa trúby vystúpil a išiel mi pičovať. Takú som mu natankoval, že hneď mu svietila v hlave plná nádrž. Chápeš to? Miško, to vážne sa ti stalo? Wow. Ja ťa uznávam, ty si taký odvážny, nebojácný, silný. Kiež aj ja by som bol ako ty. Jožko, ale ty si dobrý chlapec, ja ťa mám rád. Neboj sa, budeš mať niekedy s niekým problém, hneď mi volaj, ja to vybavím za teba, more, takú mu natankujem a jemu bude svietiť v hlave plná nádrž, keď sa ťa niekto chytí, ja si ťa nedám, more, ty si môj. Čo? To vážne ti môžem volať, keď budem mať problém s niekým? Zastaneš si ma? Pomôžeš mi? Miško, ty si fakt naozaj dobrý kamarát. Hore, Jožko, dneska si nejaký nesvoj, čo sa deje? Všetko v porádečku. Však hovor mi, keby niečo bolo. Hovor mi, však sme bratia. Víš ako? Ale vieš čo, Miško, písal som si s jednou babou a nepovedala mi, že má frajera proste a on sa to dozvedel a povedal, že ma zbíja. Ja som mu povedal, však nech dojde do roboty cez prestávku a včera si hovoril, že si ma zastaneš. Jak vyzerá chlapec? Povedz mi. Upracujem ho. Tak teraz mu dáme na piču. Pozri, tam ide. Akurát je tu. Jožko, neblázni to, čo si spravil. Do roboty si na prestávku dohodol stretávku. To je on? To je... Jožko! No čo, chlapci? Šefinko? Ktorý si písal s mojou frajerkou? Ty si ten jeho kamoš, čo sa ide za ňou byť, ne? Tak vystup. Však sedíte spolu v aute. Že sedíme spolu v aute? Však on došiel a sadol si, ja mu hovorím, iba do piče, kto si? Máte problém? Dáte mu na piču aj za mňa, ja mu hovorím, nepoznám ho, dobite ho jak psa. Je to nejaký vandrak, čo tu došiel a sadol si. Ja nechcem problémy, šéfko, ste mi dosť sympatický, ste pekný človek. Ešte vám aj pomôžem ho zbiť, keď chcete. More, vy ste mumáci obidvaja, hej. Miško, ale veď si hovoril, že mi pomôžeš, že ti môžem hocikedy volať, keď budem mať problém. Tebe jebe? Teraz ma necháš dobiť, ja by som si to tu ani nevybavil, kebyže viem, že si taký dosraný kokot. Vyjebanec. Zase si mal len plnú hubu rečí. Posraný kokot vyjebaný. Teraz dostanem na piču kvôli tebe, lebo som ti veril, že si ma zastane, že si silná. Obidvaja von z auta hneď. Obidvo vás prefackám. Daj jemu na piču. On to celé vybavil. Daj jemu na piču.